Subaru. Toto slovo vyvoláva u mnohých nadšencov vrátane mňa veľmi pozitívne reakcie. A my tu máme novinku, ktorá sa snaží vrátiť automobilku tam, kde bola koncom 90. rokov. Na špinavé poľné cesty. A ja osobne sa tomu veľmi teším. Lebo to bolo prvé auto, na ktorom ma kolega Martin Buschbacher priviezol tak, že ja som si začal okamžite zháňať všetky možné informácie o Impreze GT. A neskôr som kamošovú Imprezu aj znásilnil. Akcelerácia, zvuk motora a grip Imprezy GT znamenali v mojom prípade trvalé následky. A to bolo v časoch, kedy výraz Google poznali iba chalani s okuliármi a mi na tvári. Vplyv nádherného modrozlatého Subaru Colina McRaea sa mi vril do pamäte s takou intenzitou, že pri počutí slova Subaru nie som objektívny. Fakt nie. Jednoducho na asfaltový sex zo Subaru som nevedel zabudnúť. Moju zvedavosť zvýšili aj modely ako Forester Turbo. Impreza GT sa premenovala na VRX, do Európy prišla aj verzia STI a to sa už bavíme o kulte Subaru. Ale v centrále Subaru sa stala pre mňa dosť nepochopiteľná vec. Manažéri si začali myslieť, že ten, kto má deti, nemá gule. A pritom je to presne naopak. Ak máte deti, musíte mať gule. Ak máte gule, chcete rýchlo jazdiť. Také jednoduché to je. Po konverzii Forestera na rodinné SUV a príchode modelu Outback, ktoré zjavne navrhla dizajnerka počas kojenia svojho dieťaťa, zmizla aj mnou tak zbožňovaná Impreza. Japonci sa začali riadiť tým, čo diktoval trh. Jediná iskierka nádeje bola existencia Subaru VRX STI, ktorú dodnes nájdete v ponuke. A pre mňa osobne je to jeden z ďalších dôkazov toho, že Boh existuje a petrolheadi si môžu zajazdiť aj takto. Na ženevskom autosalóne v roku 2014 svitla nová nádej. Subaru Levorg. A síce neviem, čo výraz Levorg znamená, ale znie to bojovne. A tak aj vyzerá. Konečne môžete na karosérii opäť identifikovať všetky detaily. Kamošom môžete vysvetliť, že pod tým nasávacím otvorom sa nachádza medzichladič stlačeného vzduchu a že boxer motor znamená nízke ťažisko. Stačí jeden pohľad a vy okamžite viete, toto je Subaru. So všetkým, čo k tomu patrí. Pod kapotou je opäť benzínový turbomotor s maximálnym výkonom 170 koní a krútiacim momentom 250 Nm. Hoci zrýchlenie z 0 na 100 km za hodinu za 8,9 sekundy nie je papierovo nijako oslnivé, subjektívne je Levorg dynamický. Navyše musím pochváliť podvozok. Je iba málo aut, ktoré vás dokážu takto osloviť. A ja prvý raz musím súhlasiť s kolegom z portálu Sme.sk. Toto auto vás skutočne vyťahne z mesta, ale nie na diaľnicu, ale na kľukaté okresky. A tam si môžete užiť legendárne nastavenie podvozka. Svet však nie je čierno-biely a samozrejme aj Subaru Levorg má zo pár mínusov. Poprvé, spotreba. Ak ju chcete udržať na civilnej úrovni, musíte jazdiť podľa dopravných predpisov. Takže ak ste policajt, Subaru Levorg nemusíte ani merať. Po druhé, namiesto klasickej manuálnej prevodovky nájdete niečo, čo v Subaru označujú ako Lineartronic, čiže bezstupňová prevodovka so zaseknutou ručičkou otáčkomera počas zrýchľovania.
Aby to nevyzeralo ako kastrácia býka, pridalo Subaru 7 simulovaných stupňov, ktoré radíte páčkami na volante. Avšak najväčší problém je stabilizačný systém. Ten sa totiž nedá vypnúť. Riešenie je úplne jednoduché. Vyťahneme poistku ABS. Odpoveďou auta na odpojenie poistky bola farebná diskotéka na palubnej doske. Ani sme netušili, že Subaru má toľko kontroliek. Ale to je jedno, lebo motor sa prepol do núdzového režimu a stratil polovicu výkonu. Z driftovania neho stálo vôbec nič. V tomto režime neviete zaradiť dokonca ani spiatočku. Takže ju musíte riešiť takto. Druhý pokus bol inteligentnejší. Odpojili sme snímač ABS. Na palubovke svietilo menej kontroliek a motor ťahal až do 4000 otáčok. No to už stačilo na to, aby sme si na prašnej ceste užili. Čo si potom všetko myslím o Subaru Levorg? Je to sakramensky dobrá kára, ktorá potrebuje 3 veci. Nový benzínový turbo 2 liter z Forestra XT, manuálnu prevodovku a samozrejme vypínateľné ESP. A osobne si myslím, že sa veci pohli správnym smerom.